Úplne na piču to ide, čo tá beta? Bolí mi brucho. Bolí ti už brucho? Ja aj Matúš také si mi nahádzal do očí, ale po piči je grip. Môžeme ísť domov? Jo, čo je fasa grip. Po piči. Ešte hore či dole? Ideme tade ten oný travers prejsť. Čo? Matúš. Aha, Guláš tam beží, he. aha. Ideme ten travers prejsť? Pohneš. A my sa pohneme? My? Ty nie, lebo teba brucho bude mať. A neutráli sa nedá pohnúť. Traktor! Vyjebaný traktor! Cive, hej! Pičok máš! Presne si trafil. Ako ja. Poď! Čo si stratil? Tak čo stoj? Čo? Dotiahnuť radičku. Do piči KTM. TMK, tamto už vrčí, ty koko. Tebe zapičovala kamera, či mne? Ja som vypal. Zabudol tajomník. Bo tak keď budeme stáť každých 100 metrov, aby sa na KTM-ke šroby doťahovali, to veľa nenajazdíme. Počuj, nie sme na takej servisnej auto, až čaká hore. Do piči, TMK, riehu, beta, samé kokotiny. Jedna KTM-ka, to sa ide sypať v kuse teraz. Ako sa postaví hneď, keď vie, že ho natáčam. Aj náš vyšiel po sediačky, ty koko. Ja. Pozri ako ide, aha, ako tria lista bazmy. Tak ja som ideme koniec dole. Myslete ma. Pozri, celý čas. More. Tak to už chválim, no. Toto už nie je iba na videu. Toto je technika bohová. Dá dole nohu. Ja, dál. Tak tu je oný drotový. Môžeme toto zísť a výjsť. Čisté to je, nevieš? Neviem. Ja by chcel som to ísť, keď bolo okno, ale nevedel som ísť.
A teraz už sa bude dať, len či to čisté. Ale čo, ktorý? Toto je krmelcový. Čo? Strmej dole, riadne. Nie, neboj sa. Dole! Čo? Jaha srnka. Srnec tam ide. Dobre, čisté to je. Aj tu. Aj tu. Konáriky stiahneme zadným kolesom. Dobre. Už minula som to chcel odlomiť, a ide to. Máš miesta, hockolka, dobrý je grip. Jaké stručne sú tie kopci. Ja mám na to jeden nápad, ale bolí. Svetla motorky. Nič. Cibe ho nepočúvaj, on má čudné nápady. A bolesť. Potom 7-mílové kroky robí do piči. Hore nohy! Hore nohy do piče! Presne na tie sa iba pozeraj. Na ne sa pozeraj. Predná brzda. Hlavne noha na brzda. Do piči Niky to zišiel bez prednej brzdy. Tuto tak, kde skončil síce v kríkoch, no ale čo už. Však a oni Tomi, Kati. A oni tu na dro. Ja more veď aj zastaneš do piči. Na takej motorke, čo si myslíš? A chyba. Veď tam na voľnobek do piče. Musel som kvaltovať, lebo mi cibe sa mi najebe do cesty. Tam som podradil a tu, kde som potom radil hore. Prečo? Tento koniec. Cibe tam raz išiel ešte na štvortakte, že ho šuchol tam, on že to obíde tade. Do také jamy tam zišiel, že sme ho traja museli tady ťahať von. No, Miva.
Ne. Boha, to sú brzdy. To sú brzdy. Posun sa asi kus, nech má si bude brzdiť, ale zabrzdí. Čo máte zaradeného takého? Dvojku. Čo? Dvojku. Keď som ťa obchádzal, keď si zastal, že ja som zastal, tak som dal jednotku a potom som kvaltoval hore. Ja som buchol trojku a... Akože keď je sucho, tak som zvykol v trojke. Zadné a se vás. A poďme tam, na Husabergové. Nejde nikto. Čo je, chlapci? Až hore treba ísť. Ja som dobiehal na kľúč a on zrazu zastal. Čo? Minule som ho vyšiel ako nič. A koľkokrát? A v štvorke či päťke, ako sme to Bez skúšali? tréningu. Teraz som mal dva, lebo ste išli predo mnou, ale zvyknem trojku. Dá sa aj 3, len musíš veľmi sa rozbehnúť, aby si tu nestal. Alebo 3 a kopnúť tu do 2. Potrebujem ten kit. Trojka ide pekne, ale už trojka je silná. 3 ide pekne. Posun sa, Matúš, nech Beta vie preletieť tady. Beta sa nezastane. Jaj. Mám dvojku lakú. To vyjde, aj keď nepodrží, počúvaj. Tam len mať gumu, aby si mal grip. A to je v kokote. Potiahneš a ide. Mi taká. Či aj na tomto tak kope. Čo, výkon? Výkon, či tak kope, držím. Pri pribere. Držím. Koj, ty jedno kolo. Aby som si dojebal oné. Tie nové čižmy na tých stupačkách. Pridržeš oni gumu. To nevidím, to je tak od začiatku. To neboj, tam sú 4 halty, to aj keby tam nebol mus, tak to vydrží. Tu sa hasína? Hej. Čo
Čo? TMK je to po zadnom hore. Lebo si nepustil dole ešte stále. Prečo si to ešte A nepustil? mňa akože dvíha. Ale toto A, na tej a brucho? Brucho dobre? Tak akože čo ja viem. Nebolí ti ešte? Nebolí ti brucho? No, nemal klíče. Čo? Čo? Kľúč? Kľúč nemám ešte kľúč. No horšie brzdia tieto bremba. Darmo poviete! Jaj! Aj veľký kotúč, ale aj tak akože lepšie sa dávkujú, ale musíš veľmi tlačiť tú páku, aby to brzdilo. A blatník zadný akú robotu robí, že všetko blato mi hádže na chrbát, tak to nechápem teraz, čo to spravím. Grč. Je. Dobre nízke, čo? Geco. Ale toto sa netrasie vôbec. Toto sa netrasie vôbec oproti tomu. Čo? Kde? Poď. Kete! Dvojka. Na. Toto sa veľmi stáva na zadné. Dvíhať je najhorší. Keď sa dá, dvíhať je na piču. Nemôžem dať trojku. Riadne. Ty koko! Toto je strašne silné. A iba na zadné to chce ísť v kuse. Stojači idú. Asi stoja. To bolo také, presne. To bolo také v sérii. Ale veľmi sa, toto sa veľmi stavia na zadné. Teraz prvýkrát, keď som išiel, tak videl si, chcel som tam jednotke a už nič. Dobre, a hlavne keď už jebne na zadné, a priveru, tak nebejdeš na zadné. Pustiť predok ešte koľko sa dá. Keci. Tu im busia momentový kľúč. Ty si vypol, Majo? Momentový, nemám.
ja budem mať taký aspoň ľavo lepší. To je na trati fasa. Na trati je toto fasa. Hej, ti otvorím ešte jednu. Tu nemusíš špekulovať, že za zákruty aký kvalt máš. Keď je zle, tak mu špíchneš kúsok a vyletíš jak handa. Čo ti jebe? Fú. Toto je po celom dni na tej ma takto nebolia ruky. Hýbaj majú. Ale brzdy sú horšie. Predná, zadná je jedno. Akože dávkovateľnejšia je, ale viac ju musím tlačiť, aby brzdila tá ako tá. No lebo je dávkovateľnejšia. Hej, tá je taká hryzavá, ale Mne sa nič preto nepáči. takto presne na hard enduro to je fasa. Lebo mne sa stane, keď ideme takto pomedzi oné stromy, tak veľmi stlačím a vieš, jebe to so mnou. Ale tu na takomto stromom, tak ja aj musím veľmi stlačať. Ale Brzdí. Jebe ti. Toto je slabšia? Hej. áno, daj si jednotku. Jednotka je silnejšia? Čo? Áno. Tak nechcem silnejšiu, jebe ti už. Koľko už máš najazdené, Cibe? Čo? Tu je servis, a tu je totál 11? Či 17, tak 17. Už je dobre podvozok, už cítiť. Nie, bolí brucho. Bolí mi Sadol dobre ten podvozok. Čo? Sadol dobre ten podvozok. To je možno, že teraz tak ako toto. A to ešte keď sadne, tak to bude ako to.